Dobrý deň, vitajte pri sledovaní rozhovoru, ktorý je súčasťou sprievodného programu festivalu Slanický ostrov divadla. Nesmierne si vážim, že naše pozvanie prijala Emília Vášárová. Dobrý deň. A ja si teším. A teším sa, že sa stretávame na pôde Slovenského národného divadla v exkluzívnych priestoroch. Využijeme ešte ten záver prázdnin pred rozbehom sezóny. A ja viem ale, že mohol by som povedať, že je to taký váš druhý domov, toto divadlo, ale ja viem, že ste vy utekali po divadelných predstaveniach vždy rýchlo domov, že je to tak? Áno, áno, tak zase až tak veľa času okrem môjho pracovného tu netrávim. Nie, nie, to som si ako si nezvykla. Aké je to pre ženu, matku, ženu od rodiny venovať svoj čas herectvu? Je to veľmi vyčerpávajúce povolanie? Naozaj berie mnoho večerov? Aké to je? Ja neviem, či vyčerpávajúce, ale v každom prípade veľmi nevhodné pre každú ženu, ktorá chce mať rodinu a ktorá chce byť každý večer so svojimi deťmi, čo teda iste som chcela byť aj ja. No ale to sa nepodarilo. A preto sa radšej nikdy ani mojich detí neopýtam, že ako to bolo. Je pravda, že to som im určite všetky tie večery zostala dlžná. Pýtam sa preto, že téma je domov tohto ročníka Slanického ostrova divadla. Nie, nerobím si žiadne ani oltáriky, ani tu v divadle. Nevykladám moje fotky a neobdivujem sama seba. Nie, nie, toto nie. Ja tu pracujem a potom idem rýchlo domov. A zase je sympatické, že tie priority naozaj sú jasné a snažili ste sa ten čas venovať čo najviac svojej rodine. Ale keď už som otvoril tú tému, že aké je to byť herečkou pre ženu, tak aké je to byť možno z tej profesionálnej stránky? Bojuje viac, musí možno viac presviečať, alebo možno práve jej vzhľad dokáže zaujať? Aké to je? Aký je to ten boj v porovnaní možno s tým mužským hereckým publikom? Tak neviem. O tom to som nikdy nepremýšľala. Ja neviem. Ja si myslím, že slovo vzhľad by sme mohli momentálne vypustiť aj vždy, takže nevidím dôvod. Ja jedinú radu, čo som dostala od mojej maminky, my sme neboli rodina nejaká, ktorá by bola veľmi nadšená z toho, že my sme dve herečky v rodine. Ale ja vlastne som splnila želanie mojich rodičov, že som vlastne išla na herecké skúšky preto, že vtedajší režim mi nedovolí študovať. Takže ja trošku tá moja cesta k herectvu nie je z nejakej veľkej lásky, ani z obdivu, ani z ničoho. Ja som vlastne išla na vysokú školu, pretože som vedela, že sa inak nedostanem z Banskej Štiavnice. Jedine, že by som tam išla do Plety pracovať ako 17-ročná. Sme maturovali, ale vlastne mne vlastne nechceli dovoliť ani zmaturovať. Pretože som mala nemala som kádrový posudok a nemala som vlastne, mala som celú rodinu a veľkú rodinu emigrovanú vonku, čiže to bol absolútny hriech, čiže sa nedalo ísť ani do Bulharska k moru. No a tak potom môj múdry otec s mamou povedali, no tak skúsiš tie talentové skúšky, no a takto. Takže moja prítomnosť v divadle je stále. Ja som tu 61 rokov, nie tu. Tu sme, myslím, len nejakých 15-16 rokov v tejto veľkej budove. Ale 61 rokov sa týmto povolaním zapodievam, takže by sa patrilo a preto aj slušne poviem, že nakoniec to všetko dobre dopadlo a aj mnoho vecí, ktoré som si myslela, že sa mi nikdy nepodarí. Práve tým, že som aj točila filmy, aj všetko som sa dostala. Aj po svete som cestovala, aj všetko to, čo bolo pre mňa vždy zakázané. Keď som mala 21 rokov, som prvýkrát v živote uvidela more. A tak ďalej. No, tak a všetci tí, čo si to tak strašne chvália, ako nám len bolo dobre aj v tých 50-tych, 60-tych rokoch, tak by som im toto dopriala, aby sa toho dožili. A keď dnes vidím, že spoločnými deťmi lietajú už a 10-ročné deti už pomaly nie je miesto, kde by neboli. Takže je to tak, že mnoho ľudí možno ďakuje, že sa narodili v tej dobe, ale ja som zase rada, že tá doba pominula. A to je dobré, čo ste nadhodili túto tému, pretože je tam možno aj taký spomienkový optimizmus, spomienky na mladosť u mnohých a teda spomínajú pozitívne na toto obdobie. Prečo je to ale tak, že ako si zabúdame
na tú neslobodu. Vy o tom naozaj môžete hovoriť, koniec koncov boli ste obklopená mnohými ľuďmi, ktorí boli pranierovaní v tej dobe a ktorým nebolo umožnené slobodne tvoriť? Ja to neviem, ale tak jedno je pravda, že základom vzdelania, akéhokoľvek vzdelania človeka je predovšetkým poznať históriu. A volá kedy, napríklad za Shakespeareovských čias, sa predovšetkým na tieto veci kládalo najväčší dôraz, keď sa vzdelávali mladí ľudia v Anglicku. Takže boli 12-14 hodín zavretí v školách, učili sa všetko. Od antiky počnúc, preto aj mnohé príbehy v Shakespeareovských hrách sú vlastne preto, že Shakespeare to ovládal. Bol to chlapec celkom z chudobnej rodiny, ale proste sa vzdelal a vedel niečo o svojej histórii. Pokiaľ my o tej histórii svojej nič nevieme, alebo dostávame nejaké falošné údaje o našej histórii, dokonca niekedy ani nemáme učebnic. Tak, a to hovorím s plnou vážnosťou, pretože mám veľa vnúčat a dosť som sa zaujímala o to, čo sa učia. Tak musím povedať, že toto je ešte veľký deficit náš. V tomto máme rozhodne čo robiť. Vrátim sa ešte k tomu, čo som nadhodil, k tomu talentu. A myslel som to tak, že či žena musí viac presviečať o svojich schopnostiach. A môžem sa to opýtať vás, pretože talent máte. Kedy ste to vyprijali? Hovorili ste o tom herectve, že to bola taká znudzecnosť. Kedy ste vyprijali to, že ste herečka? A kedy to prijali rodičia? Nie, tak rodičia boli šťastní, že ma zobrali na školu. Takže nie. Nie, to ja tak nejak opačne. Ja neviem, ja som to nikdy neporovnávala, nikdy som sa neporovnávala ani s mojimi kolegami. Mm-hmm. Ja neviem, na to by museli odpovedať diváci možno, že kde sú tie priority toho ženského herectva. Mm-hmm. Ja neviem, ale jedno je isté, že no tak hrávali, muži hrali bežne, hrali ženské role, keď ženy ešte nesmeli hrať. Mm-hmm. A tak ďalej, čiže napríklad, keď už hovoríme o Shakespeareovskej dobe, tak muži hrali ženské role vo všetkých Shakespeareovských hrách. Ale to, že či je to nejaká výhoda alebo nevýhoda, nie. Ja si myslím, že základ je ten, že teda, či človek má k tomu aspoň aké také dispozície. Viete, lebo asi ten talent je najdôležitejší. Ja som tak začala hovoriť o tom, že moja maminka mi vždy hovorila, keď už potom náhodou prišla sa do divadla pozrieť, ale nechodili veľmi často. Nechodili, alebo mi hovorila, nie, ja sa nemôžem dívať na to, ako tam trpíte a ja neviem čo, nie. Čiže ona tak súcitila s vami nie, vlastne. Nie, nechcela to vidieť. Na čo? Hej, stačil život. Stačil naozajstný reálny život. Tak ona vždy hovorila, že sa tam prosím ťa nevytrčaj, ako tie tvoje kolegyne. Lebo akože chodiť na javisko, že sa idem ukázať, aká som krásna, tak toto ma fakt nenapadlo. Ale myslím si, že aj moja maminka ma veľmi jasne nasmerovala, že ja neviem, netreba si mýliť s nejakým modelingom to herectvo, alebo čo, nie. Pokiaľ hrá človek tie veľké role, alebo tak buď to potiahne, alebo nie. Buď tlačí sám ten vagón pred sebou a vtedy je na tebe naložené naozaj a musíš tú rolu uhrať a musíš so sebou zobrať aj všetkých ostatných. Ale tam nejde o tom, že premýšľať, či ja teraz som lepšie ako môj kolega, alebo čo. Povedali ste aj ďalšiu zaujímavú vec, že tá maminka, rozumiem, že tá mala taký osobnejší citový vzťah, ale že nechcela vidieť, nechcela sa toho zúčastňovať a že na čo? Že veď život si žijeme. Ale tak ja sa opýtam, že na čo? Na čo je teda... Znie to veľmi dramaticky tá otázka, ale chcem sa opýtať na teda význam divadla z toho vášho pohľadu a význam Národného divadla. Čo je jeho úloha a má to divadlo silu meniť veci, meniť svet, meniť nás, meniť ľudí? Tak ja idem najprv, začnem od toho konca. Ja si nemyslím, že divadlo môže zmeniť niečo, že môže zmeniť režim a môže zmeniť svet. To nie, to je hádam príliš priveľa, ale ja si myslím, že divadlo vzniklo hlavne kvôli tomu, že, a dúfam, že to a bude trvať vždy, kvôli tomu, že ten kontakt živého človeka so živým človekom je jednoducho to najcennejšie, čo máme. A pokiaľ to ľudia opustia, tak bohužiaľ budú plné psychiatrické kliniky. Neverím tomu, že tie deti, čo sa teraz dívajú do toho, že nebudú mať z toho problém. Pretože sa odnaučia komunikovať.
Ja som si to sama všimla. Aj v mojej rodine, že deti sa jednoducho odpájajú, nepočúvajú to, čo sa rozprávajú, dospelí a všetko. Ja samozrejme, ja sa už do toho nemiešam, ale niektoré moje deti to nerobia, ani vnúčatá, ale tak som to zbadala. A myslím si, že na toto ešte na toto všetci zareveme. A máte nejakú Lebo ten radu, kontakt, ako sa tomu vyhnúť? Tá chvíľa toho živého človeka, že ja sa dívam na živého človeka, sedím tam a on vlastne mi približuje niečo, čo mi je treba zblízke z môjho života, čo ma poteší, čo ma mierne poučí, že rieši za mňa nejaký problém. To je v podstate psychoterapia, ktorá vznikla už tiež veľmi dávno, aby ľuďom pomáhala. Ale hlavne je v tom aj dotyku ľudskom, aj v tom kontakte s ľudskými očami a so všetkým. Preto ľudia milovali a zbožňujú film ešte stále a majú svojich obľúbených hercov, majú všetko, pretože vie, že sa s ním môže stotožniť. Pretože ten herec mu sprostredkuje niečo. Alebo ho veľmi poteší, alebo ho veľmi pobaví. Ja som celý život sa hlavne a z väčšiny som sa živila v podstate komédiami. To je najťažší žáner. Akože človek je vďačný, keď si niečo vymyslíte a urobíte to na javisku, že a odkryjete kúsok zo seba, lebo si vystrelíte sám zo seba, lebo to je tiež. Humor je to najdôležitejšie, čo nám v živote treba. A divadlo ho tiež prináša. Prinášalo ho už antické divadlo. Prinášali ho to, a ľudia preto si myslím, že budú chodiť ešte aj do divadla, že budú mať tú potrebu. Že budú mať potrebu čím ďalej proste sa viacej stretávať a nejakým spôsobom sa počúvať a komunikovať. Tak toto je tá základná úloha divadla. Internet dokáže aj spojiť ľudí v mene nejakého dobra. Sledujete množstvo angažovaných aktivít, ktoré sa na Slovensku... Áno, veď sa zúčastňujem všetkých charitatívnych vecí. Teraz, keby nebol tento internetový styk, a veď teraz už robíme všetko... Celý čas, 40 rokov, zachraňujeme Štiavnicu cez internet a cez všetko už potom. Teraz zase, Štiavnica bola mestom kultúry celý jeden rok, takže som to všetko mala na papuči, takže som s tými ľuďmi spolupracovala. Zachraňujeme všetko a to sú sociálne siete, samozrejme. Takže nie. No, tak, ale ja to nemusím, ale robia to. Všetci už vedia, že musia ma zavolať a keď nie, tak potom sa musíme osobne stretnúť, ale zase ja to nezavrhujem. Tak chvála Pánu Bohu, že to existuje. Veď ja robím charitu, veď sme robili 22 rokov sme robili hodinu deťom a nadáciu pre deti Slovenska som zakladala tu na Slovensku. Takže to je, všetko je to v poriadku. A ja sa vždy všetkého zúčastním, čo treba. Pomáham, kde môžem, pretože mám takú povahu. Zdedila som to poviem mojom oteckovi. On bol taký ľudomil. Preto aj skoro zomrel. Keď mal 56 rokov, tak mu prasklo srdce. Zachraňoval, vždy zachraňoval, pomáhal. Pomáhal ľuďom. Ja som to zdedila po ňom, ale ja si myslím, že v mojom veku už si to môžem dovoliť povedať, že ak je vôbec dôležité na to, že prečo sme prišli na svet, tak je to asi len preto, aby sme pomáhali jeden druhému. Nie, aby sme sa nenávideli, aby sme si závideli. Aby sme furt chceli mať vrch nad niekým a niekoho manipulovať a niekoho toto. Nie. Ale hlavne správať sa tolerantne aj k druhým ľuďom, ktorí možno aj vyzerajú celkom inak. Aj všetko. A nie podnecovať medzi ľuďmi nenávisť aj všetko. Tomu netreba dávať hlasy. Chcela by som povedať, že tomu nerozumiem. Že ľudia nechávajú v sebe tie stopy tej nenávisti a stopy všetkého, čo sa šíri teraz a furt, by som to povedala tak naozaj po slovensky. Nerozumiem tomu, že niekto na to môže zareagovať. Ja bývam nedaleko Slavína a počúvam tie reči, pretože tam je zvláštna ozvena v meste, že počujem všetko, čo sa deje pred prezidentským palácom. A počujem všetko, čo sa hore deje na Slavíne, pretože tam je nejaká zvláštna ozvena. A ja som medzi tým, čiže mám to akoby v mojej záhrade. Keď si sadnem na moju terasu, tak počujem všetky tie reči, čo sa tam rozprávajú. A teraz vidím tí ľudia, čo sa odtiaľ valia. Predpokladám, že sú všetci aj trošku potrúdžení, alebo čo, lebo inak tomu nemôžem uveriť, že niekto môže akceptovať tieto reči. Z toho som veľmi smutná. Z toho som naozaj tak smutná, že si niekedy hovorím, že to snáď nie je možné.
že prečo táto krajina, toleruje všetko. Všetky tie hrozné, útoky. Určite mnoho aj mladých ľudí je práve takéhoto typu, že chcú zmeniť aj túto krajinu k lepšiemu. Chcú aj pre seba z nej urobiť lepší domov, lepšie miesto pre život. Ako ich podporiť? Je dobré debatovať o týchto veciach, otvárať témy? Vieme urobiť niečo možno praktickejšie? Ja neviem. To by sa zrejme patrilo opýtať tých ľudí, ktorí chcú silou, mocou odísť preč. Lebo emigrácia je tiež emigrácia. To sa nedá povedať, že ja si vyriešim svoj život, že emigrujem. A čím ďalej, je to ťažšie. A ja mám veľmi veľa rodín emigrovaných, ale nemôžem povedať, že mali šťastnejšie životy. Veď to je hrozné, začleniť sa do tej spoločnosti. A aj tak, aj keď sú tie národy tolerantné, dajme tomu, ale aj tak vás nepríjmu. Stále ste tam cudzinec. Stále. Dajme tomu, že ja mám spusty aj rodiny, ktoré dievčatá, že vlastne áno, a, no tak dajme tomu, že už majú aj tú národnosť, alebo čo, ale to sa stále sa to točí. Veď na svete tiež nie sú oveľa lepší ľudia, alebo múdrejší. Tak je to asi ľudské, že neustále sa bojíme všetkého, čo je cudzie a čo prichádza zvonku. A ja vidím, že už len keď do Rakúska prídem a poviem, že som Slovenka, alebo do Talianska, keď tam vidia to moje ova, tak si myslia, že som nejaká pobehlica, ktorá som prišla tam s mužom, prídem so svojím vlastným mužom. Čiže je to veľmi ťažké. Tie predsudky sú všade. Ale možno nie až také veľké. A keď sme my taký strašne malý národ, tak to strašne je potom vidieť, keď je nás len zopár do jedného väčšieho európskeho mesta. A je to potom veľmi vidieť, ale to nie je riešenie. Ale pokiaľ oni idú za vzdelaním a za všetkým, že tam budú mať väčšie možnosti, čo možno áno alebo nie, ale tiež musím povedať aj o tej mojej rodine, že žijú vonku a no tak niektorým sa darilo lepšie, niektorí vyštudovali, niektorým sa nepodarilo a tak ďalej, ale stále je to vlastne len o tom človeku a je škoda, že my to strácame. Že takto si štíkame už od 48. roku všetky tie vrcholky, všetkých tých múdrych ľudí, ktorých sme vždy zlikvidovali, ktorých sme vždy buď obesili, alebo zavreli, alebo zničili celé rodiny a tak ďalej. A no, na čo to je? Na čo to je, keď tu je toľko múdrych, vzdelaných, mladých ľudí, ktorých treba podporiť? Takže ja neviem. Ja nie som ani politik, nie som ani sociológ, ani nič. Ale veľmi ma to mrzí. Skúsim to odľahčiť teraz. Rada cestujete po Slovensku? Rada sa stretávate s ľuďmi? Áno. Rada hráte v iných mestách ako v Bratislave? Áno, veľmi rada. Dokonca si myslím, že napríklad sú miesta na Slovensku, kde a hrám vždy v takých akože celkom náročných hrách. Aj všetko, ale sama nemôžem tomu ani uveriť, že aké skvelé publikum. Napríklad v Dolnom Kubíne. Tam sme hrali všetky možné hry. Hrávala som po smrti Julovej, Jula Satinského, som ma požiadal môj švagor Milan Lasica, aby som tam hrávala, takže som hosťovala teraz 22 rokov, je Julo mŕtvý, ale už som s tým prestala teraz, keď Milan zomrel. Ale hrávala som s ním, ja si neviem, neviete si predstaviť, aké úžasné publikum, že bralo aj dajme to, tento humor, aj Milana Lasicu, aj všetko. Takže to Bratislava nie je záruka toho. Milujem tú Štiavnicu, narodila som sa v Hornej Štubnice z vojny, lebo tam žila moja stará mama. A môj otec bol na fronte, takže prišla ma porodiť mama k mojej starej mame. To je taká nádhera, tá turčianska záhradka. Takže ja by som bez toho nevedela žiť. Neviem. A pri filmovačkách som prešla toľkými krásami na Slovensku, že bola som vo Vrklolinci. No dobre, pred 60 rokmi, keď sme točili film Drak sa vracia, ja som ani o tom Vlkolinci som netušila, lebo po tých dedinách sme kade-tade točili. A v Liptove, a to som už poznala, ale ten Vlkolinec vtedy, a teraz som sa tam bola pozrieť, môj syn mi urobil taký darček mojim narodeninám, že ma odviezol do toho Vlkolinca, jaká je to tam nádhera a krása. Veď tu je toľko úžasných vecí, milujem Tatry.
Milujem tie zasnežené Tatry a zasneženú Banskú Štiavnicu. Ja dúfam, že ešte bude sneh, kým ja umrem. Že ešte sa dožijem nejakej veľkej Metelice a veľkej Fujavice, lebo to mi chýba najviac. No, brnkli ste na ďalšiu stranu. Tá klimatická zmena, pokiaľ hovoríte ako milovnička prírody, je to naozaj veľká téma a veľmi zásadná. Ale ak ešte dovolíte, a nechcem byť osobný vôbec, aj je samozrejme na vás, kam nás pustíte, ale keď sa rozprávame o divadle a o tom cestovaní, o tom dobrom pocite, ktoré vám dáva divadlo. Chcel by som spomenúť vášho manžela, Milana Čorbu, skvelého muža, pokiaľ ja to posudzujem z pohľadu toho, aký bol profesionál, ako galantne pôsobil, a teda bol scenograf, kostýmový výtvarník. Vnímate aj toto na tom divadle? Je aj toto pre vás dôležité? Rozumeli ste si aj vďaka tomu, že sa venuje tej vizuálnej stránke toho divadla? Venoval? No, ja som jeho som ja stretla, keď som mala 18 rokov. Už vtedy začínal, zakladal v televízii, zakladali ten celý ten výtvarný, celé to výtvarné oddelenie, takže on tam bol už vtedy a začala som vlastne s ním robiť, keď sme robili ešte naživo. Takže on bol, Milan Čorba bol 20 rokov môjim priateľom a takým najbližším, pretože som ho vždy a prosila, som videla, že je mimoriadne vzdelaný a mimoriadne mi vie pomôcť. Niekedy potrebujete mať takého človeka. Takže on vždy tam bol a bol strašne milý. Mal svoju milú ženu, s ktorou žili. Takže všetko naozaj len v tom priateľskom duchu. Dokonca keď som mala celkom malé deti, tak oni nemali deti, takže mi pomáhali aj s tými deťmi, že mi občas pomohla aj tá Editka Čorbová. Ona bola ako asistentka režie. Takže vlastne boli sme takto a tie milovali oni tie moje deti milovali ich. A, tak, no a potom sa to tak všetko, sa ten život utrúsil tak zvláštne, že sme zostali každý tak akoby sám a tak sme si vlastne povedali, že to skúsime v tom živote spolu. No a tak to bola najšťastnejšia a ako by som povedala, že najvzácnejšia chvíľa môjho života, keď som sa na toto rozhodla, pretože som 36 rokov prežila s mužom, ktorý mi ten život veľmi, veľmi spríjemnil. Nádherné slova a absolútne im rozumiem. Aj som si myslel, že to takto je. A je to teda tá pointa? Je ten život v láske, život pri niekom, s kým si rozumiete, kto vás inšpiruje, kto vás ťahá? Áno, ale my sme mali jednu veľkú dohodu. Že dajme tomu, ja som vedela, že robí kostýmy aj do hry, v ktorej hrám. Ale to som si ja vynútila, že ich prvýkrát uvidím vtedy, keď to bude ukazovať aj mojim kolegyňam. Ale to platilo medzi nami. Že on bol rektorom na škole, bol dekanom na škole. Ja som si tam urobila som si profesúru, urobila som všetko, ale nikdy sme sa o škole doma nerozprávali. My sme to dodržali. Lebo ja som mala iné starosti. Som mala deti, vychovať ako celkom tak, akože tri deti pri tomto povolaní nie je jednoduché. A máme nesmierne talentovaných ľudí okolo divadla. Mali sme, napadol mi v tejto chvíli Aleš Votava, keď sa rozprávame o tej scenografii, ďalší skvelý talent, výtvarník, umelec. A dokonca aj s nádherným vzťahom v prostredí divadla, o ktorom Richard Stanke veľmi otvorene hovorí. Áno. Nechcem zachádzať nejak do detailov do tejto témy, predsa len aj mňa to zaujíma. Čo na to hovoríte, že láska takéhoto typu medzi dvomi ľuďmi stále nemá v našej krajine šancu byť rovnocennou a prijatou aj nejak tak oficiálne? Ja neviem, ja sa k tomu ani neviem vyjadriť. Viete, ja keď sa to stalo tam na tej Zámockej ulici, boli tam dvaja mŕtvi. No. Tak ja som s tou tá mamička žiadala, že sa chce so mnou stretnúť. Teraz ale tie mená mi vypadli. To je v poriadku. Matúš Horvát, Juraj Vankulič. No, skrátka, mamička, neviem, či Juraja alebo Matúša. Matúša, myslím, ma požiadala o stretnutie. Napísala taký list a chcela, aby som ten list tam prečítala. Ja som sa s ňou rozprávala. Ja mám dvoch synov. Takže čo, o čom? O čom to je? Vždy to bolo. Potom v rodine mám a na západe žijúci ľudia, gynekológovia a všetko, ktorí vlastne, keď som sa ja chcela dozvedieť, že vlastne o čo ide v tejto veci, lebo som sa potrebovala dozdieľať už aj preto, že som učila na škole, aby som vedela, lebo som pochopila,
že vlastne mnohokrát sa aj na tej škole to stane, že vlastne on, ten chlapec, ktorý tam je, alebo dievča, že pochopí, že počkaj, ja som vlastne asi, ja neviem, ja si toto mi veľmi nevyhovuje, alebo čo. A potom boli niektorí takí milí, že prišli ku mne a našli tú dôveru a že tak som pomáhala aj čo sa týkalo aj rodičov, aj všetkého. Čiže neviem, ja sa k tomuto neviem vyjadriť, ale vtedy ja som takú strašnú bolesť pocítila, keď som videla tú úbohú matku a teraz som prečítala. Je to nepochopiteľné pre vás? Nie, nemôžem o tom hovoriť. Absolútne tomu rozumiem. Nie. Neviem. Neviem. Je to, v každom prípade je to veľmi ťažký osobný údel. A treba sa s tým nejako vyrovnať, tak ako sa treba vyrovnať so všetkým. To sa nedá. Všetci sme, ale prečo povedať, že tí druhí už nie sú ľudia, alebo čo? Opäť sa vraciame k rešpektu, k nejakému pochopeniu vzájomnému a k tomu, aby sme si život nežili nenávisti. Ľudia dokážu o tých druhých hovoriť a druhých odsudzovať len do tej miery, pokiaľ sa im to nestane. Tak ja som vyrastala v takom prostredí, že aj tom rodinnom, že nás jednak bolo málo a že sme si vlastne museli vážiť jeden druhý a že sme si museli navzájom veľmi pomáhať. A ja s mojou sestrou, že sme sa museli stále nejako držať nad vodou, lebo rodiny nebolo. A je všetko. A rodičia veľmi skoro odišli. Tak ja si myslím, že naozaj sme prišli na svet len preto, aby sme si pomáhali. A opäť sa možno aj vrátim. Už som sa možno na to pýtal. Nie, tú otázku, možnosti. Že kedy, nie súdiť, ale nie pomáhať. Súdiť. A kedy to vycítite, to, že sú veci v poriadku? Alebo že kedy cítite šťastie? Je to v tých momentoch, kedy niekomu pomôžete? Alebo keď cítite, že máte niekoho, kto je tu pre vás? Kto vám pomáha, aj keď je nejaká situácia ťažká? Kedy je ten moment, kedy ja je dobre? Ja si myslím, že to šťastie je strašne prchavá minútka, sekunda. To sú naozaj, nedá sa to povedať, že to je stav. A kedy to človek pocíti, tak to sú rôzne veci. Hej? Že kedy to príde, ale ako stávať na tom, že ja chcem byť šťastná. Pane Bože, tak čo to asi je? Nejde. Čo to je? Nie, rozumiem. Nie. A ja to teraz tak moderátorsky premostím veľmi jednoducho. My celkom často pociťujeme takmer šťastie aj na predstaveniach v Slovenskom národnom divadle. V čom budete hrať v ďalšej sezóne? Kde vás uvidíme? Ja mám tam 8 hier teraz. Takže takmer vo všetkom. No, my sme mali... No nie, tam je dosť. nie, ale tak práve som zistila, že v septembri mám 17 predstavení, čo teda je dosť aj na Elevku. Dosť. Medzi tým tam mám cestovať na festival a tam na festival mali sme byť na Orave a ja neviem, čo všetko. No, ale tak ja napríklad máme to predstavenie, ktoré nemusím rátať, ale je to jedno z mojich milovaných predstavení, na ktoré ma teda zavolala naša pani riaditeľka a povedala mi, že sú tu tí naši zrakáči, to znamená ľudia, ktorí nevidia. A oni s nimi teda robiť to predstavenie. No a ja som si myslela, že my budeme mať jedno predstavenie. Hej. Ja som povedala, ale áno, ja to urobím. Pozrela som si, ako to pani Meličková hrala v tom čaju pána senátora, lebo ona tam bola úžasná. No a tak som si povedala, áno, tak nejako, tak ja tam prídem nakoniec tej hry. No ale my máme obrovský úspech. Oni to fantasticky hrajú. Ja sa na nich dívam, neverím vlastným očiam. Nevidia nič. Je tam jazzový klavirista, je tam hudobná vedkyňa, krásne ženy, matka dvoch detí. Nevidia nič. Prišli o zrak behom svojho života. Tie ženy sú krásne, všetky, čo tam so mnou hrajú. Všetky sme v dobových, akoby takých týchto a ľudia sa bavia aj všetko. No takže napríklad toto je jedna z vecí, že ja som fakt po tej premiére, ja som neverila vlastným očiam, ja som bola na chvíľu šťastná. Ja som ich objímala, my sme sa objímali všetci, lebo ja som tomu ani sama neverila, že to môže takto byť. A chudia ľudia na to predstavenie, aby to zase budeme hrať. Ďakujem veľmi pekne, Emília, jednak za váš čas, za vaše rozprávanie, postrehy. Želám vám veľa takých pekných chvíľ, plných šťastia a verím, že si snáď dokážeme urobiť ten náš domov lepším. Ale áno, však ja verím všetkým ľuďom, že pochopia, že v akej sme vážnej situácii. A ja dúfam, že
že všetko bude dobre. Verím v mladú generáciu, verím v vzdelanie, verím aj a vidím sama, koľko úžasných ľudí je na Slovensku. Čo všetko som ja s nimi zažila, jakí sú pracovití aj všetko. A ja verím tomuto, tomu základu verím, že to sa nemôže stratiť.